Zdravím všetkých, ja som Clay, opäť sme pri SimCity, tentokrát štvrtý diel, nebudem to na budúce už opakovať. Teraz to skúsim trošku porozširovať a upraviť, aby nám to všetko šlapalo. Takže, tuto si nastavíme cestu, aby sa nám odľahčila doprava, lebo to, čo sa nám tu deje, je neuveriteľné. Tu úplne sú tu zápchy a brutalita. Tak to trochu rozšírime, tú cestu. A vidím, že to pracuje pekne, sa to tu spravilo. Táto doprava sa dúfam odtiaľ to odľahčí rýchlo. Bo tu sú zápchy ako blázon. A celkom sa to tu urýchlilo, vyzerá to zaujímavo. Možno dnes budú vznikať kolóny zase sem pre zmenu. Lebo zatiaľ vznikajú sem. A sú brutálne, ako vidíte. Úplne Audi je tu jak natentovaných. Takže toto dúfam pomôže za to cesta, keď sme prepojili. Oh, to je zapcha, to je zapcha. To je neuveriteľné. Brutalita. Hlavne je, že tá cesta trojprúdová, využívajú z toho jeden pruh. To je najlepšie, to je najlepšie. Nevadí, ideme to tu trošku rozšíriť. Tá Omega pracuje, vidím, stále. Uvidíme, dochádza mi uhlie, to je dosť veľký problém. Tak ho skúsime objednať, ja som si to trošku rozšíril aj na uhlie. Kde uhlie? Tu je. Dáme ho dovážať. No, snad nám to nebude stať veľa. Peňazí, vidím, že tu je zase zburaná budova. Omega mi evidentne nefunguje tak, ako by som chcel. Aj sem, aj sem. A už asi nikde, dobre. Aj sem, Dobre, tak je to zburané všetko. Paradička. No a takže naši ľudia chcú vlastne obytné zóny a továrne. Kde tie továrne mám ako zobrať? Však ich je tu jak hadoch. Pozrieme sa teda na tie zóny. Sú tu dobre. Elektrina, vidím, že mi dochádza. Dochádza mi uhlie, to není dobre. Zatiaľ to napája mesto, ale dochádza mi uhlie, budem to musieť riešiť asi inak. Pozrieme sa, koľko máme vozov. Máme 4. To mi moc nepomôže. Nevadí, tú elektrínu by sme mali ešte poriešiť nejak inak. Nie len jednou elektrárňou. Máme tu aj zastavky. Takže kývadlové autobusy by sme tu mohli dať, lenže to bude sa stať milióny a milióny. A mohlo by nám to síce doniesť turistov, že jo? Hlavne do tohto. Kde to zarába celkom slušné peniaze, tento balíček. Tá Omega, ale musíme sa teraz zamerať na tie továrne, aby sme si ich tu rozšírili. Oh, zase sa postavila. Omega, super. Pomaly sa nám to tu rozširuje. Je to tu síce zasvinené ako prasa, ale je to 400 krát lepšie, než to bolo. Vznikajú nám to brutálne kolóny. Je to rôza. Tak. Sem by chcelo tie cesty rozširiť, je tu hustá doprava ako blázon. Dobre, policia funguje, hasiči. Kde horí? Tak to je dosť veľký problém. Mal by som ten hasičský voz ešte postaviť. Máme len 3, to je bieda. Bez vlajkového stožaru by to nebyla tá pravá hasičská stanica. To mi nepomôže. Máme len 2 vozy, mal by som si postaviť ešte ďalšie. Aspoň 4, máme už celkom veľké mesto. Teraz som minul dosť peňazí na tých hasičov. No nevadí, ideme to tu trochu porozširovať. Snad to tu stihnú zahasiť. Keď nie jedno, tak druhé horí. No, to poteší človeka. Zbúrať. Horí, začína tu byť teplo, no. A ešte kde je? O, dom, tu je. Vidím, že tu je tiež riadna zapcha. Sanitky už valia. Sa nám toto začína zhusťovať, to není dobré. Mali by sme si tu postaviť tú megavežu. Neviem, či ju môžem postaviť. Továrne Omega. Čo mi dopíše? Nestihajú dovážať Omegu. No super, to ste ma nepotešili. Ale stihajú vyrábať, takže malo by to fakčiť. V pohode. Mal by som si asi skôr továren na tú Omegu postaviť. Možno, že nám to pomôže rozšíriť zisky, takže ju postavíme, tú továren na Omegu. Nechcem továren. Ja chcem toto rozšíriť, toto. Tak. Nedá sa to tu niekde po boku postaviť? Sem to praskneme. Dobre. Snaď budeme vyrábať viac Omegy ako doteraz, lebo vidím, že to tu nestíha dopracovávať. Bez jeho Omegu, super.
Oh, dali nám zdarma Omegu. To je asi nejaké super zbožíčko, ktoré všetci chcú. Tak, dováža, dováža. Pekne. Zisk ide. No a ešte by sme si tu mali urobiť tú políciu poriadne. Pozrieme sa, aká tu je kriminalita. Zdravie. To je bieda, to je bieda. Máme tu jednu malú polikliniku, ktorá to tu evidentne nestíha. Nevadí, pozrieme sa ešte na tú políciu. Kriminalita, tu je obrovská. Nie, tu je polícia. Polícia, zločin. Tu je obrovský zločin. Zatýkajú. Paradička. A odpadkami to je ako. Odpadky stiehajú zvážať? Stíhajú, tak super. A vzdelanie? No je to biedne. Je to biedne, je to biedne. To je bída. I keď učíme... Mal by som tie autobusy asi spraviť. Vlajkový stožar. Ale nemám na to povolenie. To je na prd, to je na prd. Oni zvážajú, ale je to bieda. Takže s týmto neurobím nič, s tým vzdelaním budem musieť niečo porobiť, aby sme mali bohatších ľudí. Dneska nejaké pomalé pripojenie, super. Takže, dáme si tu ten hazard, ako som vravel, máme tu tie kasína. Takže to trošku rozšírim, no síce nemôžem, super. To ma tiež nepotešilo. A turizmus, to tiež nemám, štadióny. Môžeme postaviť štadión, ale 150 tisíc stojí, to je hodne peňazí, hodne peňazí. 3 tisíc, Maximálny zisk 180 tisíc, 189 litrov. Tu by som sa zameral tak na turizmus. No môžeme skúsiť. Dáme to sem, najprv si tu natiahnem ale cestu. Dáme tu tú zúčou dopravou, dáme to tiež tadiaľ to až. Sakra, prečo to tam, no to som pohnojil, nevadí. Takto. Takto. Dobre. Radiaľ to si natiahneme tiež cestu. Či shift sa to nejako robí? Teraz neviem, ak sa robia tie okrúhle cesty. Takto sa nerobia. Ja to chcem ale nejak takto. To je na prd, také nechcem. Ja chcem ešte oblejšie, oblejšie. Ježiš, to čo je? Tak to nechcem. Čistička vod, to je na prd, nevadí, dáme tu tú hrubú cestu, dáme ju rozšíriť, pardon, vedľa som klikol, tak, no tak to nechcem, tak toto chcem rovno, dobre, trošku to obídeme, snad to pomôže, namiesto tie zóny na bývanie, ale iba na určité časti, hen tam sú, vidím, že zbúrané domky. Tu sú fabriky. Všetci sú spokojní, no nevadí, ideme. Trošku odpad, mám problém trošku s odpadom. Recyklačné centrum. Z toho by sme mohli niečo vyťažiť. Z toho by sme mohli vyťažiť niečo. Keď budeme recyklovať a predávať veci. Pardon. Pozrieme sa, čo môžeme recyklovať. Zliatiny. A kovy. A teraz čo vyrábame? Iba plast. Takže môžeme robiť zliatiny a aj kovy. Dáme si to všetko tu. Dobre. Dúfam, že nás zamestnajú tých našich pracovníkov. Dáme si tu nejaké zvozy na tieto autička. Tak a modlíme sa, aby nám to začalo zarábať. Tak. A vidím, že tu máme problém ešte s hasičmi. Takže hasičov budeme musieť postaviť ešte aj sem niekde. Ďalších. Do tejto štvrti. Dáme si sem ešte jeden voz a aj hasičku túto somarinu. Tu vežičku. No a dúfam, že to bude vynášať peniažky. Keď nie, tak som v ríti, lebo zbankrotujem. Ježiš, to nám tu všetko je v ťahu. To není dobré, to není dobré. Tak. Ešte sem máme pekný domček. Zbúrať ho. Tak. No. Tuto je to dorobené. Pardon. Tisíčka, vidím, že máka pomaly na maximum. Toto by som si mohol dať ešte tie fabriky, keďže ich pýtajú. Sem. Celé toto budú fabriky. Aj sem budú fabriky, dobre. O, chýbajú nám ľudia. Ale potrebujeme si postaviť tú školu, že? To je jednoznačné. Odbor školstva, aby sme si mali postaviť v regióne. Pozrieme sa, či sa to dá. Nedá. Musíme dosiahnuť viac obyvateľov v tomto mestečku. Takže by sme mali spraviť aj tú vzdelanosť.
trošku. Pozrieme sa, kde môžem postaviť ešte cesty. Oh, tuto to začína byť už husté. Oh, tam mi to všetko vyhorelo, no super. Takže postavíme si sem cestičku. Namiesto sem takto a takto. Tak, dobre. Tuto nám to všetko zase vyhorelo, super. Tri baraky. Hasiči evidentne vôbec nestíhajú. Nestíhajú, nestíhajú, nestíhajú. Alebo sú skôr upchatí v kolónach. V kolónach, ktorých tu je ako maku. Tak, toto zbúrať. A ešte niekde mám nejaké zbúrané domy. No super, prečo mi to tu krachuje? Musíme sa na to pozrieť, prečo. Aj tuto je to skrachované. To skôr všetko vyhorelo ako. Tak. Všetky vozy zasahujú. Sú tri a zasahujú. To je neuveriteľné. Samé požiare, samé požiare. No ako mám predísť tomu, aby som... To... Mi to tu všetko nevyhorelo. No super. Evidentne tu úrazuje nejaký podpaľač v našom meste. Hasiči, kde ste? Ty kokso, tu je hasičská stanica, druhá. Hasičia sú tu. Oni sú v tých kolónach. Takže to budeme musieť trošku odbremeniť. Urobme to inak. Natiahneme takú hrubú cestu a ďal to. Ale najlepšie do rovinky. A ďal to nie, takto. Oh, to tiež nie. Čo to tu mám za cesty? Takéto cesty som chcel. Tak, super, rovné. Tak a nech sa to presmeruje sem. Dobre. Hromada aut pôjde už tadiaľ to a nie hentadiaľ. Lebo takto mi to tu vyhorí pol mesta a neurobím s tým nič. Aj sem, aj tam, aj tam, aj všade horí. To je neuveriteľné. Super. Teraz tu dáme tie obytné zóny. Tak. Dobre. Sa to tu trošku odbremení. Hasiči sú furt v kolónach. To je úplne úžasné. To je úplne úžasné. Ešte by sme tu mohli prepojiť inak. Toto napojíme na toto. A toto na toto. Tak. Dúfam, že to pomôže už konečne sa to tu vystaviť. Odbremení trochu tú dopravu. Nemám toto s tou dopravou vôbec vyriešené. No, hýbe sa to, super. Tak som to trošku poriešil. Sice sú zase kolóny sem aj sem, ale nevadí, je to rýchlejšie. Ale zatiaľ to tu horí. Á, hasia, hasia. Tak je dobré. Tak. Teraz to všetko zbúrať. Dáme to dokopy, dúfam, že sa mi... To nezblazní a neskrachujem. Tu vidím, že tu horí a horí a horí a horí. Dobre. Tak, super. Snad sa mi to podalo konečne doriešiť už. Aj s tými kolónami. Ešte sem horí. Sú všade, sú hasiči, no super. Horí, horí a horí. Tu horí. Všade horí, tu horí. Tak. Ešte niekde. Tam som to pokryl. Ešte sem. Tu, tu, dobre. A ešte tu. A dúfam, že sa tu nastavujú nové obyvateľia. Tak. A máme to hotové. Ešte sem je fabrika na prd. Dobre, je to pokryté. Tak. No, zvládli sme tieto ťažké požiare. Trošku s väčšou... S väčšími nervami, ale ide to. Dobre, ešte tu máme tie kolóny. Ešte tie kolóny musím nejak doriešiť. Tak. Ale ako? Ale ako? Mi to pripadá ako City Skylines, kde vznikajú obrovské kolóny a problémy s dopravou. Ale zase máte tam obrovské zisky, kde sa to dá v pohode riešiť. A tuto je to trošku dosť komplikované, lebo... Tuto to sa nedá nejako riešiť. Tu proste začne horeť a horí tu všetko. To je naprd. Aj keď máte hasičov, ale tí nestiajú dojsť k... Požiaru, lebo čo sú v kolone? To je úplne naprd. Ale hýbe sa to, základ, že sa to už hýbe, sa to tu trošku rozhýbalo. No. Ešte niekde by to chcelo tú križovatku hodiť. No a tuto sa to celkom uvoľňuje, tuto to odťahuje táto hrubá cesta. Takže je to super. A ten hazard, pozrieme sa na tie odpadky teda, keďže... Nakladaní z odpady,
Tu je skladka, tam na, tá nám nestíha. Produkcia zastavená, prečo? Není recyklovaný odpad v meste, no super. Zde už není kapacita, no super, tiež to musíme upraviť, dáme si tu spaľovňu. Keby vyrábala aspoň elektrinu alebo niečo také do ryti. Niečo budeme spaľovať a snáď sa nám to podarí aspoň spaliť. Tak, dobre. Elektráreň vidím, že maká, toto maká. Tak, dobre. Tak je všetko v poriadku. Všetko tu maká Omega. Tá nám zisťuje, dáva nám pekné zisky až 10 litrov. 10 litrov, to je, čo, čo je, to je dosť pekné. To je dosť pekné. No a teraz si to tu asi ukončíme. Keďže sme zvládli tieto požiare, čo som spokojný, vidím, že nám tu vyrastol nový mrakodrap, aj s krásnym grafitom, úplne nádherný grafit, pomaľovaný, krásny paneláčik, pardon, vyzerá úplne úžasne, napiechované králikárne rastu, už mrakodrapy, to je dobre, to sa mi páči. No a teraz tu musíme nahnať obyvateľov, aby sme mali, mohli vylepšiť to školstvo a vzdelávať tu ľudí, aby nám tu išli bohatší ľudia. Pokúsime sa o to v ďalších dieloch. Čiže ak sa vám tento diel páčil, dajte nám like, určite poteší, vidím, že tu nám zase horí. A uvidíme sa pri ďalšom dieli. Tak sa majte pekne, čaute!